My sme pravidelne vydieraní Európskou komisiou vo vzťahu k úprave legislatívy, napríklad pozastavením eurofondov alebo financovania nejakých projektov. To sa napokon úplne natvrdo ukázalo, keď vláda, alebo teda parlament schválil novelu trestného zákona a trestného poriadku, kde sme boli doslova vydieraní. Ja som to zažil na vlastnej koži, keď sme boli pri jednom jednaní z Bruselu a keď sme vysvetľovali pánovi eurokomisárovi Reindersovi, ktorý mimochodom čelí obvineniam z toho, že pral desiatky miliónov eur cez nejaké stavkové kancelárie, ale to dajme bokom, lebo v Európskej komisii sa takéto konanie ani na úrovni pani Lajenovej proste prepačuje, to je akože v poriadku. Dobre, aby som povedal tú podstatu, keď sme vysvetľovali pánovi Reindersovi, že niektoré požiadavky, ktoré kladie Európska komisia na vládu s tým, aby sme upravili niektoré ustanovenia trestného poriadku, trestného zákona, a vysvetlili sme, že skutočne pokiaľ by sme to urobili, tak narážame na vlastnú ústavu a je to v rozpore s našou ústavou, teda je to protiústavné, tak nám povedal, ale že úplne natvrdo, bez toho, aby ste za tým videli nejakú emóciu alebo tak, to znamená, že to je pre nich absolútne akože normálne. Povedal, že nás vaša ústava vôbec nezaujíma. No, super. Povedal, že nás vaša ústava vôbec nezaujíma. No, super. Takže my sme v takomto, nazvime to až koloniálnom postavení a područí, keďže sme sa dostali za tých 30 rokov do ťažkej ekonomickej závislosti od európskych štruktúr,